Ďakujem pekne, takže príjemné popoludne, podvečer, dámy a páni. Vítam vás na ďalšie Café Európa. Toto je naša posledná bratislavská Café Európa pred letnou prestávkou. Začneme opäť v septembri. A som rád, že ste prišli a prichádzate v hojnom počte, takže dnes si to opäť užijeme aj vďaka zastúpeniu Európskej komisie a ostatným, ktorí sa podieľajú na tom, že tento projekt existuje. Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku, takisto mediálnym partnerom Sme.sk, Euroaktiv, SK. Čiže vítajte, dnes máme tému, ktorá si myslím, že zaujíme nielen názvom, ale aj obsahom. Hrozí ďalšia vojna na Balkáne. A ja som veľmi rád, že tu máme dvoch hostí, ktorí mi s tou témou pomôžu. Po mojej pravej ruke sedí Rastislav Kostilník, ktorý je diplomatom a dlhé roky sa venuje Balkánu, dnes na ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí. A predtým slúžil ako slovenský diplomat v Belehrade začiatkom tejto dekády. Takže Rasťo, vítaj. Ďakujem pekne. Príjemný podvečer želám. Ďakujem pekne, príjemný podvečer želám. Otestujeme mikrofóny, super. A takisto vítam kolegu Tomáša Strážia z Výskumného centra Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Tomáš sa venuje dlhé roky Strednej Európe a Juhovýchodnej Európe. Viedol a vedie mnohé projekty na Balkáne, takže Tomáš, super, že si tu, vítaj. Ďakujem pekne, dobrý večer. Začneme možno takou spomienkou. Ja som taký spomienkový optimista, keď sa povie Západný Balkán. Ja si hlavne predstavím tú bývalú Jugosláviu a som ešte z tej generácie, ktorá obdivne vzhliadala k bývalú Jugosláviu v 80. rokoch. Bola to taká aj vysnívaná dovolenková destinácia v tom čase. A myslím, že mnohých nás zaskočilo začiatkom 90. rokov, že ten štát sa rozpadol a rozpadol sa spôsobom, akým sa rozpadol. To znamená, že tam vypukla vojna a tá vojna trvala v podstate celé 10 ročia. V istom zmysle dodnes sú tam konflikty, ktoré bublajú pod povrchom. Čiže dnes asi by nás nemalo veľmi prekvapiť, pokiaľ by tam vypukol opäť nejaký horúcejší konflikt. A moja otázka na teba, Rasťo, je, tak ako sme niektorí boli spomienkoví optimisti vo vzťahu k tej Jugoslávii v tých 80. rokoch, začiatkom 90. rokov, mali by sme dnes byť ostražitý, respektíve báť sa toho, že tam vypukne ten konflikt. Aké sú tie paralely na úvod medzi tou súčasnou situáciou a tými podnetmi alebo faktormi, ktoré prispeli k tomu, že tam vypukla tá vojna začiatkom 90. rokov? Nech sa páči. Ďakujem pekne, veľmi dobrá a dobrá otázka na úvod. A skôr, než by som na ňu odpovedal, skúsim najskôr pre lepšie pochopenie témy a našej dnešnej diskusie zadefinovať také základné parametre teritoriálne a teritória ako takého. Geograficky vieme, čo je Balkán, že je to poloostrov, nachádzajúci sa od Jadranského cez Jónske, Egejské, Marmarské až po Čierne more. Vzhľadom k tomu, že to je široký región, do ktorého patria aj Grécko, Rumunsko napríklad a Bulharsko, bol zadefinovaný tzv. Pojem Západný Balkán. Je to geopolitický konštrukt, ktorý znamená, zahŕňa štáty bývalej Jugoslávie minus Slovinsko plus Albánsko. Čiže ak hovoríme o Západnom Balkáne, tak rozprávame o krajinách bývalej Jugoslávie minus Slovinsko plus Albánsko. Bývalá Jugoslávia je tiež taký zaujímavý pojem. Jugoslávia nikdy neexistovala, ale je to zase názov pre tri politické útvary, ktoré skúsim to držať vyššie. Tri politické útvary, ktoré tam existovali počas 20. storočia. Je to hlavné kráľovstvo Jugoslávie, následne komunistická Titová Jugoslávia a potom následne Juhoslovanská zväzová republika. Keď hovoríme o tom, že čo nejak viedlo k vojne a aké paralely dnes môžeme vidieť a či sa máme báť, tak možno stojí za chvíľku si rozobrať osobu, veľmi krátko poviem o osobe Jozefa Broža Tita. Jozef Brož Tito je politik svetového významu,
Teda bol. Bol. Dostaneme sa k jeho smrti. Velil jedinej partizanskej skupine, ktorú gestapo nikdy nerozložilo, čo mu dalo také krídla, získal ostrohy v rámci Jugoslávie po druhej svetovej vojne. Po prevzatí moci začal raziť tzv. Ideológiu bratstvo i jedinstvo, bratstvo a jednotnosť, ktorá spočívala vlastne v tom, že každé nacionalistické prejavy začal tvrdo postihoval. Jednotlivé republiky mali významnú mieru autonómie, ale nemohli sa nejak nadradzovať nad ostatné národy. Dá sa povedať, že nacionalizmus bol zametaný pod koberec, nevyriešilo sa to, čo sa prejavilo začiatkom 90. rokov. Teraz sa dostávame k rozpútaniu vojny. Tito zomiera, myslím, že 1980. A po jeho úmrtí nastáva postupná, ale celku vážny ekonomický prepad. To, o čom Vlado rozprával, že patrí do generácie, ktorá svojím spôsobom závidela v úvodzovkách ekonomickú výkonnosť bývalej Jugoslávie, postupne upadalo. Tak ako aj napríklad dnes v rámci Európskej únie prichádzame o isté štandardy a navrhujú sa radikálnejšie riešenia a nesystémové tzv. Strany sa dostávajú do popredia, vytláčajú ten mainstream etablovaný. To nastalo aj začiatkom, teda v druhej dekáde 80. rokov v bývalej Jugoslávii. Scéna sa postupne radikalizuje, dochádza k extrémistickým prejavom. Rok 1990, pád železnej opony, Juhoslovania majú prvé slobodné voľby, ako sme mali aj my, a prirodzene vyhrávajú nacionalisticky ladené politické strany, ktoré majú diametrálne odlišný názor na fungovanie Juhoslávie ako celku. Juhoslávia bola silne etnicky premiešaná. Chorváti, povedzme, v Bosne, alebo Srbi v Chorvátsku nechceli žiť v spoločnom novom Chorvátsku a tak ďalej. Čiže dochádza k ťažkému rozpadu. Medzinárodné spoločenstvo, to je taktiež dôležité, v tom čase upriamuje svoju pozornosť inám. V Rusku v niektorých častiach je občianstva vojna, teda v bývalom Sovietskom zväze. Irak anektoval Kuwait, napadol Kuwait. Vzniká problém Perského zálivu, medzinárodné spoločenstvo odvracia pohľady od regiónu, čo samozrejme umožňuje, aby nastalo to ľudské besnenie, ktoré prinieslo zhruba 100 000 mŕtvych, 200 000 vyhraných Srbov z Chorvátska, Srebrenica, 8 000 civilných obetí a tak ďalej. Kde sme dnes? Môžem povedať, aby som nerozprával. Nie, myslím, že ten úvodný vstup je výborný, lebo sme si povedali niečo z tých dejín a vlastne rozpadol sa tá komunistická Jugoslávia, bol tam veľký vzostup nacionalizmu a sektárstva, ktoré viedlo k tomu násiliu, k vojnám, ku konfliktom. Moja otázka je, že či vidíš nejaké paralely s tou vtedajšou situáciou dnes? To znamená, je tam nejaký potenciál, ktorý by sa dal porovnať s tými rozbuškami zo začiatku 90. rokov? Paralely sa dajú nájsť všade. Bolo by možné nájsť paralely aj túto, ale neboli by presné. Dá sa povedať, dnes je situácia taká, že naozaj v rámci štátov vo vnútri, ako aj medzi štátmi Západného Balkánu, je atmosféra skôr negatívna a nacionalistická, ako pozitívna a kozmopolitná. Myslím si ale, že práve ten faktor medzinárodného spoločenstva tu zohráva silnú rolu a
A rozhodne sa zatiaľ nenachádza región Západného Balkánu tam, kde bol na začiatku 90. rokov. Jasné. Posuniem to k Tomášovi. Rasťo spomínal tú situáciu z začiatku 90. rokov, kedy medzinárodné spoločenstvo, dnešná Európska únia, ale aj ďalšie štáty toho politického západu upriamili svoju pozornosť niekam inám. Timothy Gartnash svojho času napísal takú esej, kde spomínal niečo v tom zmysle, že my sme sedeli v Maastrichte zatiaľ, čo nám horelo Sarajevo a v zásade riešili sme tie vnútrounijné veci alebo vnútroeurópske, zatiaľ, čo vypukol veľký konflikt hneď v susedstve a potom to trvalo minimálne 10 rokov, kým sa to podarilo nejakým udržateľným spôsobom uhasiť. Rasťo skončil s tým, že to medzinárodné spoločenstvo dnes je to lepidlo, ktoré drží ten región ako tak pohromade a tým pádom tá bezprostredná rozbuška nejakej vojny zatiaľ nehrozí. Si o tom tak presvedčený, Tomáš? Aká je vlastne tá miera angažovanosti dnes z toho medzinárodného spoločenstva? Máme vysvetliť vlastne, kto sú tí aktéri, ktorí pomohli zastabilizovať a vlastne aj posunúť tú už rozbitú Jugosláviu do tej súčasnej situácie politicky a geopoliticky. Keďže táto debata sa nesie a má niec v takom neformálnom duchu, dovolím si jednu vsúvku na úvod z roku 1988. U 8. ročník základnej školy sme začínali trieda a ja a môj najlepší kamarát v triede sme sa vrátili z Jugoslávie, obidvaja. A moja interpretácia bola 88. rok, neviem, kto z vás si to mladších pamätá, ale jednoducho centrálne plánovaná ekonomika, vedúca úloha jednej strany a podobne. A Jugoslávia bola plná farieb, ako bola plné obchody tam boli, jednoducho žilo to tam celé prostredie, plno cudzincov tam bolo a podobne. A takýto obraz som si ja priniesol a začal som ho interpretovať svojmu kamarátovi. On mi hovorí, dobre, akože more pekné, ale že ináč skaly a tie oslíky a tie zahalené ženy. A ja hovorím, to nie, ty nehovoríš o Jugoslávii, ja som bol v Jugoslávii a tam to vyzeralo tak, ako ja hovorím. A on, ja som tiež bol v Jugoslávii, veď sme stáli rodičia na vycestovaciu doložku a podobne a vysvetlo, že on bol na južnom okraji Čiernej hory a my sme boli v Slovinsku s rodičmi. Takže tým chcem poukázať na to, že popri tých etnických dimenziách tam bol výrazný socioekonomický faktor, ktorý tiež prispel aj k rozpadu Jugoslávie a ktorý pretrváva dodnes. V podstate Jugoslávia ešte začiatkom 90. rokov fungovala na tom princípe, ako by som povedal, zjednodušene malá Európska únia, pokiaľ ide o štrukturálne fondy a podporu zaostalých alebo zaostávajúcich regiónov a tá deliaca línia naozaj išla po tej línii sever-juh, to znamená Slovinsko, Chorvátsko, Srbsko a na juhu Macedónsko, Kosovo, Čierna hora a tak ďalej. Macedónsko, neviem, či som ho spomenul. Takže socioekonomické aspekty určite. K tomu etnickému faktoru ešte si dovolím jednu poznámku. Tam sa mi zdá, že tá veľká multietnická Jugoslávia sa nám transformovala do niekoľkých multietnických menších štátov. A týka sa to de facto v rôznej miere všetkých krajín bývalej Jugoslávie, možno trošku s výnimkou Slovinska, ale aj tam samozrejme existujú migranti z Bosny, z južnejších častí bývalej Jugoslávie a podobne. Takže teoreticky tam, kde sa preniesli etnické animozity z 90. rokov, tých 20 rokov nie je až tak dávno, tak existuje teoreticky možnosť pri nezodpovednej politike a tam sa za chvíľu dostanem ešte pred tým medzinárodným spoločenstvom k miestnym politickým elitám. Určitá možno hrozba hrozí. Nechcem strašiť ani nechcem byť nositeľom zlých správ, ja len hovorím o hypotetickej možnosti. A samozrejme tam, kde tá etnická rôznorodosť je najväčšia, to je Bosna a Hercegovina, tak tam tá možnosť potenciálneho konfliktu možno hrozí najviac. Kde ešte inde prípadne, keď už sme pri tejto téme, aby sme to... Tak v podstate nehovorím teraz len o albánskej minorite, aby som nebol zle rozumený, ale napríklad máme v srbskej Vojvodine veľmi výraznú maďarskú menšinu, máme tam rumunskú menšinu, v neposlednom rade slovenskú menšinu, takže
to multietnické prostredie je naozaj ako veľmi príznačné pre krajiny Západného Balkánu, ale možno také potenciálne výbušnejšie popri Bosne a Hercegovine teoreticky je Sandžak na juhu Srbska, možno Macedónsko, možno Kosovo a nehovorme radšej ďalej. Lepiaca úloha medzinárodného spoločenstva, myslím si, že to je veľmi pekná metafora, ktorá z pohľadu ale ľudí žijúcich na Balkáne a špeciálne miestnych politických elit nie je veľmi vítaná, pretože v prípade Bosny a Hercegoviny stále hovoríme o úrade, ktorý spravuje krajinu ako takú a dozoruje ju. Je to úrad vysokého komisára, predstaviteľa. Takže nie je to, dá sa povedať, plná suverenita pre tú krajinu, ale v prípade, kedy miestne politické elity preukazujú, by som povedal, do značnej miery značnú dávku etnickej animozity voči iným etnikám, nielen v tej krajine, ale možno aj v zahraničí, alebo priamo k susedom, tak takáto politika, pokiaľ pretrváva, je prenášaná možno kolektívnou pamäťou z generácie na generáciu, je tiež potenciálnou hrozbou pre ohrozenie stabilného vývoja v tomto regióne. A práve tu tá úloha, lepiaca úloha medzinárodného spoločenstva, ako dá sa povedať, že funguje ako určitý stabilizátor. Sú to tie krajiny, ktoré si prešli výrazným etnickým konfliktom a myslím si, že bez tejto úlohy momentálne ťažko si predstaviť, že by napríklad Kosovo mohlo existovať napríklad. Áno, čiže tá prítomnosť toho medzinárodného spoločenstva je nevyhnutnou podmienkou možno pre udržanie toho bezkonfliktného status quo, ktorý tam dnes máme, akokoľvek je krehké. A tá ďalšia úloha toho medzinárodného spoločenstva a toho lepenia za ostatné roky súvisela najmä s rozširovaním aj toho priestoru Európskej únie, či už na jednej strane alebo Severoatlantické aliancie do tohto regiónu. Týkalo sa to zatiaľ Slovinska, Chorvátska, Čiernej hory, to je ten posledný prípad v súvislosti s rozšírením Severoatlantickej aliancie. Vidíš ty, Tomáš, nejaký potenciál, že tento proces nielen toho vnútorného lepenia tých konfliktných strán v rámci tých nových entít, ktoré vznikli po rozpade Jugoslávie, ale aj toho lepenia smerom na západ môže pokračovať? Ja si myslím, že predpoklady tam sú, hoci momentálne rokujú iba dve z týchto krajín Západného Balkánu. Viaceré majú kandidátsky štatút. V podstate aj Kosovo už završilo stabilizačný asociačný proces podpisom stabilizačnej asociačnej dohody. Takže tento pozitívny aspekt tu je. Je ale otázne, do akej miery, ako môžeme naozaj skúšať trpezlivosť aj krajín Západného Balkánu, pretože tu dochádza k faktoru, ktorý ja tak pracovne som si nazval únavy z rozšírenia, nielen na strane Európskej únie, to znamená rozšírenie 2004-2007 plus Chorvátsko neskôr, kde teda viaceré členské krajiny sa upriamujú na situáciu v rámci únie, na problémy únie a politiku rozšírenia nechávajú skôr bokom, ale aj únava z toho nerozšírenia, ktorá je na Západnom Balkáne a v jednotlivých krajinách, pretože tieto krajiny mnohokrát ako postupujú v reformách, niektoré intenzívnejšie a rýchlejšie, niektoré menej a otázne je, dokedy to spoločenstvo, ktoré stále je väčšinovo naladené v prospech Európskej únie, aj keď podpora v niektorých krajinách klesá, tak dokedy tú trpezlivosť bude mať, aby tá Európska únia naozaj bola tým magnetom, takým, ako bola pre nás. Asi myslím, že v súčasnom stave, v akom sa EÚ nachádza, aj v kontexte pripravovaného Brexitu a podobne, tak nemožno takúto šancu integrovať krajiny, kde populácia má záujem byť členom Európskej únie a stať sa v podstate Európanmi s tým EU pasmi, nemožno to hodiť za hlavu, pretože je to šanca aj pre EU ako takú dokázať, že stále má tú silu priťahovať aj krajiny, ktoré majú záujem o členstvo. Ešte zostanem pri tomto, Tomáš, a veľmi stručný dovetok. Týka sa to aj Severoatlantickej aliancie. Katka sa pýta, že ako vidíte potenciálne členstvo krajín Západného Balkánu v NATO. Budú nasledovať Čiernu horu. Len spomeniem, že
okrem Chorvátska, Slovinska je tam aj Albánsko a takisto Čierna hora z toho regiónu. A možno si mnohí pamätáme z nedávnych dní, keď bol summit alebo stretnutie najvyšších predstaviteľov NATO, tak Čierna hora naozaj dostala veľkú reklamu v podobe minimálne toho gesta, ktoré urobil americký prezident počas toho stretnutia. Takže všetci dnes poznajú čiernohorského premiéra. Budú aj ďalší premiéry alebo prezidenti poctení, povedzme, takouto medializáciou? Je šanca, že aj NATO sa rozšíri v tomto regióne? Podobne ako to úsilie na tej európskej scéne pokračuje. Tak už veľa tých kandidátov tam nezostáva. Macedónsko je dlhodobo na čakačke. V podstate mohlo sa stať členskou krajinou NATO spolu s Albánskom a Chorvátskom už. Tam je ale ten externý faktor Grécka, ktorý zohráva úlohu a ten zrejme nepolaví. Som sám zvedavý, čo na to povie Rasťo, aspoň v dohľadnej dobe sa mi zdá, že nie. Takže Macedónsko je trochu bokom. Srbsko, podľa mojich informácií, aktuálna politická elita, ani tie predchádzajúce nemali záujem o členstvo v NATO, o členstvo v Európskej únii áno, ale o členstvo NATO nie. Naopak tam existuje určitá politika vyvažovania aj so zvolením prezidenta Vučiča Európskej únie vzťahmi s Ruskom a s Čínou napríklad, aj v hospodárskej oblasti. Týka sa to do istej miery aj bezpečnostnej oblasti. Takže v podstate, kto nám tam zostáva? Už Bosna a Hercegovina, ktorá sama v podstate ešte je do istej miery v správe medzinárodného spoločenstva, alebo minimálne medzinárodné spoločenstvo ho dozoruje, a Kosovo, ktoré je vo veľmi podobnej situácii. Takže takto vyzerajú karty, ktoré sú na stole. Áno, tie karty nie sú veľmi dobré. Rasťo, posuniem to k tebe. Na Slovensku po roku 2004 sme zvykli hovoriť, že tou novou prioritou našej zahraničnej politiky je na jednej strane východné susedstvo, hlavne Ukrajina, a na druhej strane Západný Balkán alebo krajiny Západného Balkánu. A v podstate my sme v tej pozícii, že sme jeden z tých článkov toho medzinárodného alebo tzv. Medzinárodného spoločenstva ako členský štát EU a Severoatlantické aliancie. Platí to stále? Je to priorita pre nás? Súhlasím plne, čo povedal pred chvíľou Tomáš s otázkou, ako to môže vyzerať v budúcnosti s integráciou krajín Západného Balkánu do NATO. Či stále Západný Balkán patrí medzi naše priority. Prirodzene. My, nebola náhoda, že Slovensko počas predsedníctva v Rade Európskej únie si vybralo tému rozširovania ako jednu zo svojich priorít A4 globálne angažovaná Európa. V čase, keď sme to preberali, bola situácia v Európskej únie v Únii z pohľadu rozširovania silne negatívna. V Holandsku sa uskutočnilo referendum o adaptácii SA s Ukrajinou, kde približne 20% občanov povedalo nie adaptácii, že nie v úvodzovkách vzadu rozširovaniu. Bolo to po Brexite, ktorý bol jasný signál toho, že po rokoch a po 7 vlnách rozširovania Európa čelí vlastnej dezintegrácii. Bolo tesne po Brexite a zároveň v polovici júla, tesne po prebratí predsedníctva v Turecku, bol puč politický. Čiže tá kombinácia týchto udalostí silne neprijala rozširovaniu vôbec, a tuto chcem vyzdvihnúť rolu nášho pána ministra, ktorý aj napriek tejto klíme neváhal a vchádzal do ringu a v zákulisí urobil strašne veľa práce pre krajiny Západného Balkánu, aby sme dosiahli posun v integračnom procese, čo sa aj podarilo zrealizovať. Čiže toto je najlepší dôkaz toho, že Západný Balkán stále je a patrí medzi priority slovenskej zahraničnej služby. Aj keď prirodzene, vzhľadom na situáciu v Európskej únii, vzhľadom na globálnejšiu situáciu, tu vyvstávajú aj otázky, ktoré musíme zaradzovať medzi vlastné priority.
Ja ešte zostanem pri tej téme. Máme tu inak aj zástupcov diplomatického zboru, takže to bol taký odkaz diplomata k diplomatom v tej poslednej poznámke. Ale myslím si, že súvisí to aj s tým, že naozaj zo strany našej diplomácie ten západný Balkán dostáva dlhodobo pozornosť. A jedna z vecí, čo sa podarila počas toho predsedníctva, je minimálne, že ten proces rozšírenia v súvislosti s Bosnou sa posunul o krok ďalej. Čaká sa na je zelené svetlo, alebo zelená k tomu, aby sa začal proces hodnotenia pripravenosti Bosny a Hercegoviny na vôbec udelenie kandidátskeho štatútu, čiže došlo tam k istým posunom. Ale poďme k tomu regiónu ako takému. Jedna z vecí, ktorá viaže aj Slovensko k západnému Balkánu a zvlášť k Srbsku a Vojvodine, je prítomnosť našej menšiny na tomto území. Je to aj otázka, máme tu zopár otázok od niekoho, kto sa nazýva Batoh Jablk, ale jedna z nich sa týka práve postavenia tých Slovákov vo Vojvodine. Ako ho vy vnímate z pohľadu významu toho zahranično-politického kontextu priority západného Balkánu, ale aj z pohľadu, povedzme, toho, čo to znamená čisto v tých bilaterálnych vzťahoch Slovenska a Srbska? Srbsko ako krajina je jedna z najdôležitejších alebo najdôležitejšia krajina západného Balkánu politicky. A to aj preto, že na území svojich susedov žije signifikantné množstvo alebo politicky angažovaná menšina. To znamená, že je tam istá sila istej dezintegrácie regiónu, preto je dôležité naďalej so Srbskom úzko spolupracovať. Nie je to ale jediný faktor, pre ktorý slovenská zahraničná služba Srbsko považuje za ten taký regionálny stabilizátor. Zároveň je našou povinnosťou vzhľadom na prítomnosť slovenskej národnostnej menšiny vo Vojvodine, prevažne žijúca, približne 53 tisíc jej početnosť, zachovávať bilaterálne a ekonomické vzťahy s touto krajinou. Už naši predkovia v procesoch národného obrodenia spolupracovali. Preto tu máme názvy ulic ako Miletičová, Karadžičová a tak ďalej. Čiže slovenská národnostná menšina áno zohráva istú rolu v rámci prioritizácie našej zahraničnej služby smerom na Balkán, predovšetkým Srbsku. No, Tomáš spomínal práve to, že je tu niekoľko tých rozbušiek, k tomu sa chcem postupne dostať. Vidíte vy dnes nejakú väčšiu hrozbu tej rozbušky práve vo Vojvodine? Spomínal maďarskú menšinu, spomínal vlastne aj rumunskú, ale aj tú slovenskú. Je tam nejaké väčšie riziko zárodku konfliktu dnes v porovnaní povedzme s tým predchádzajúcim obdobím, alebo niečo sa mení v postavení aj tej našej menšiny? Mali by sme sa viac obávať? Nie. Áno, je tam niekoľko rozbušiek, ale rozbuška vo Vojvodine, dá sa povedať, v porovnaní s rozbuškami, ktoré tam sú, de facto neexistuje. A skúsme si povedať k ním, podľa teba, kde je dnes tá najväčšia potenciálna rozbuška? Najväčšia potenciálna rozbuška, tak ako to Tomáš už naznačil, je predovšetkým Macedónsko a Bosna a Hercegovina. Neviem, koľko máme času, ale ak... Skúsme vysvetliť veľmi stručne, postupne. Začneme tým Macedónskom, lebo to bolo v médiách aj v ostatných týždňoch a mesiacoch, dostalo sa to aj na Slovensko. V Macedónsku v podstate ten konflikt reálne vypukol v parlamente, na uliciach. Nebola tam vojna, ale bol tam reálny konflikt, ktorý sa politickými nástrojmi dokázali Macedónci vyriešiť, stabilizovať, ale evidentne je tam problém. Čiže v čom je problém Macedónsku? Macedónsko čelí trom základným problémom. Prvý problém je problém mena, takzvaný name issue. Druhý je interetnické vzťahy, čiže vzťahy medzi slovanskými Macedónmi a etnickými Albáncami.
A tretí vážny problém je strata legitimity politického systému medzi obyvateľmi Macedónska. To je najzávažnejší problém, aj keď ťažko ho používať predponu naj pri Macedónsku. Problém mena, neviem, či jednoducho Gréci nesúhlasili s pojmom Macedónsko, uvalili na to embargo, na krajinu embargo v 90. rokoch. Krajina bola závislá na obchode ako malá vnútrozemská krajina s prístavu Solún. Problém sa vyriešil zavedením mena takzvaným, problém sa vyriešil zavedením firom bývalá Juhoslovanská republika Macedónsko, ktorý je samozrejme dočasný, negociácie pokračujú, ale v 2008 sa mohlo Macedónsko stať členom NATO. Grécke veto zablokovalo. V danom roku sa stalo členskou krajinou NATO Albánsko, ktoré má cirka 30% populácie v Macedónsku. A od tohto momentu macedónske politické strany začali asertívnejšie servírovať nacionalistickú politiku. Napríklad postavili si pri Skopje je obrovská socha Alexandra Macedonského, Filipa II. Stavali grandiózne budovy v antickom štýle, čím dávali Grékom najavo, že sa cítia byť Macedóncami, čo samozrejme nevytvára podmienky pre kompromis v otázke názvu. K tej politickej kríze. Politická kríza vznikla na prelome rokov 2012-2013. V čase, keď v Macedónskom parlamente sa rokovalo o rozpočte na rok 2013, predseda parlamentu usúdil, že opozícia sa nespráva dostatočne konštruktívne a nechal opozíciu spolu s novinármi vyviesť z parlamentu, čo sa prirodzene stalo zárodkom predčasných volieb, ktoré sa konali cirka o rok a niečo v 2014 roku. Voľby opozícia vyhlásila za zmanipulované a začala bojkotovať parlament neúčasťou na politickej práci. Zároveň líder opozícii Zoran Zaev začal zverejňovať kompromitujúce materiály o vláde, ktoré sa získali, teda ktoré vláda mala mať, respektíve vláda odpočúvala cirka 2%, systematicky 2% obyvateľstva. Reakciou vlády bola obvinenie lídra opozície, že z pokusu o štátny prevrat. Čo samozrejme vytvorilo dosť vážny politický problém a ako som povedal, ten tretí najväčší je strata dôvery v politický systém zo strany občana. Nasledovala veľká vec v maji 2015 a síce tzv. Kumanovo. Je to mesto, kde žije väčšinovo macedónske mesto, kde došlo k ozbrojenému stretu medzi policajtmi a ozbrojenými paramilitantnými jednotkami. Zomrelo pritom 8 policajtov a 10 tých ozbrojených mužov. Tento konflikt z hľadiska príčin nemožno nazvať interetnický, ale z hľadiska dôsledkov áno, jednoducho strieľala macedónska polícia na etnických albánskou kriminálnu skupinu. Mali pochádzať z Macedónska, následne boli ako martíri v Kosove. Teda mali pochádzať z Kosova, následne tam mali byť pochovaní ako martíri. To bola istá replikácia etnického konfliktu z roku 2001 v Macedónsku. Tuto medzinárodné spoločenstvo silne spozornilo a komisár pre rozširovanie Han, ako aj poslanci Európskeho parlamentu, pán Kukan, pán Hovit a pán Weigl, šli do, tuto chcem povedať, že to je na Slovensku málo známe, že bývalý minister zahraničných vecí
pán Kukan spolu so svojimi kolegami z Európskeho parlamentu robí významnú prácu na Západnom Balkáne. Čiže od tej doby vďaka ním vlastne došlo k dohode, tak sa to, je to nazvané dohody z Pržina, a tým pádom prešiel Macedónsko do istého tranzitívneho obdobia, ktoré sa mali skončiť voľbami v apríli 2016. Skončili sa až minulého roku v decembri a výsledky sú také, že od decembra Macedónsko vládu nemalo. Bola zložená, teda nová vláda bola vytvorená len asi pred týždňom, cirka minulý mesiac. Zatiaľ vysiela silne pozitívne správy. Zoran Zaev sa stal predsedom vlády, ten, ktorý zverejňoval a neskôr bojkotoval parlament. Vysiela pozitívne signály, uvidíme, ako si bude počínať, držíme mu prsty. Bude to mať veľmi ťažké, bývalá vládna koalícia je v opozícii, ktorá naozaj bude tvrdá, nekompromisná, a uvidíme, ako to dopadne. Dobre, to je Macedónsko. Čo je zaujímavé na tom je, že je tam aj nízka dôvera v politické inštitúcie alebo ich vnútorný rozklad, aj je tam zo pár vecí, ktoré súvisia s takou politikou okolo identity alebo otázok, ktoré sa týkajú najmä identity. A Tomáš, posuniem to k tebe a spýtam sa na Bosnu. Ty si už spomínal tú Bosnu ako v podstate takú novú malú Juhosláviu. A vidíš tam podobné limitujúce faktory k tomu, aby Bosna sa odpichla do stabilnejšej podoby, alebo je tam ešte niečo iné v tej Bosne v porovnaní s Macedónskom? No áno, veľmi opatrne pri týchto porovnaniach, pretože často môžeme sklznúť do takých generalizácií, ktoré nás odvedú pozornosťou niekam úplne inám. To Macedónsko je naozaj špecifické a úplne jedinečné v určitých oblastiach. Je to najdlhšie čakajúca krajina na začiatok rozhovorov v podstate s kandidátskym štatútom o EÚ. Je to krajina, kde v podstate prišlo ochridskými dohodami k pokusu o zavedenie naozaj multietnického vládnutia so zapojením veľmi intenzívnym aj albánskej populácie. V tomto kontexte môžeme hovoriť o akomsi druhom začiatku, pretože aj nová macedónska vláda popri sociálnych demokratov Zorana Zaeva, premiéra, tak bude obsahovať aj dve albánske strany. Takže uvidíme, ako to dopadne. Dúfajme, že lepšie ako po tom roku 2001. Ale späť k Bosne. Opäť je to veľmi špecifická krajina aj tým, že najviac trpela a utrpela najviac strát počas balkánskej vojny. Tým, že v podstate jej súčasťou sú tri etnika. Dva z nich majú svoje štáty, materské štáty v podstate hneď za hranicami, to sú Srbi a Republika Srbska a Srbsko ako také, a potom Chorváti, Bosniansky a v Hercegovine a Chorvátsko ako také. No a tí Bosniaci, ktorí v podstate za čias Titovej Juhoslávie boli označovaní ako moslimovia s veľkým M, avšak to znamená, nemali svoju národnosť, ale skôr cez vierovyznanie boli transformovaní do tej etnickej pozície, tak takýto, ako sa v angličtine hovorí, kin state nemajú. A tým pádom, ako to aj vysvetľuje, prečo možno utrpeli najviac strát a prečo, ako tá Bosna je prešla takým tranzičným vývojom a stále prechádza, akým prechádza. Pretože v podstate Daytonská mierová zmluva, ktorá ukončila vojnu v Juhoslávii a v podstate definovala Bosnu a Hercegovinu ako štát, bola uzavretá už v roku 1995, odvtedy ubehlo 12 rokov a stále hovoríme o veľmi podobných... 22 dokonca. 22. Tak, to vždy tá matematika tam. Neviem, jak si na tých 12 došiel, ale 22, hej. Ja žijem v roku 2007, evidentne, ale je rok 2017, 22, určite.
Tak stále ako pozorujeme aj napriek tým tomu progresu vo vzťahu k Európskej únie, stále sa potýkame s tými problémami, ktoré tam boli po roku 1995 a popri tých etnických možno animozitách, celý ten systém vládnutia, ktorý je veľmi fragmentovaný. Každá z týchto entít, Federácia Bosny a Hercegoviny, ktorá už sama o sebe je zložená so zástupcov bosnianskej, v tej bývalej moslimskej, moslimského etnika a Chorvátov, tak má svoj parlament, má niekoľko kantónov, ktoré majú svoje parlamenty a vlády, plus Republika Srbská má svoj parlament, má svoju vládu. Je to per capita krajina, kde je najviac ministrov na počet obyvateľov, takže to svedčí a vypovedá samo o sebe. Vidíme, ako aj v našich podmienkach je niekedy problematické dosiahnuť politickú dohodu, a tak sa pozrime na krajinu, ktorá je naozaj takto fragmentovaná, plus si nesie ten batoh záťaže z minulosti. A nehovorím to ako len nejaké klíše, ale naozaj tie animozity tam v politickej, na politickej rovine zaznievajú veľmi často, a špeciálne dohodnúť sa na zákonoch, ktoré by mali celoštátnu platnosť medzi týmito dvomi entitami, Federácia a Republika Srbská, je pomerne časté. Navyše k tomu prispievajú nevždy, by som povedal, dobre mienené alebo dobre vnímané výroky predstaviteľov týchto jednotlivých entít, ktoré sa vyjadrujú o určitých separatistických tendenciách, prípadne o zvýšeniu kompetencií a tak ďalej a tak ďalej. Takže Bosna a Hercegovina stále prechádza tým problematickým obdobím, a opäť sa vrátim k tomu socioekonomickému faktoru, pretože vo všetkých krajinách, a je tu tá paušalizácia, je to problém, ale v Bosne a Hercegovine je tento problém veľmi vypuklý. Naozaj tam boli v roku 2014 nepokoje, kedy do ulic vyšli aj mladí ľudia, aj rôzni pracovníci práve na báze ako zlých sociálnych podmienok. Takéto masové demonstrácie na základe sociálneho vývoja, ja myslím si, že v žiadnej inej krajine až v takejto miere neboli. Takže táto fragmentácia, určitá nevraživosť etnická a zlý socioekonomický stav krajiny ako takej dávajú odpoveď nielen prečo je Bosna špecifická, ale prečo aj tá integrácia do Európskej únie alebo približovanie sa k EU, nazvime to radšej týmito slovami, prečo je také pomalé. Máme tu zo pár otázok, pekne nám nabiehajú zo slajdu a otvoríme to aj smerom k obecenstvu, ale sú tu také dve skupiny otázok. Jedna sa týka tých vnútorných faktorov a druhá nejakej miery dôvery v tú úlohu medzinárodného spoločenstva. A zostal by som pri tých vnútorných faktoroch, lebo to, čo ste povedali obidvaja, bez toho, aby som to nejak paušalizoval, naznačuje, že jeden z problémov je nejaká aj dôvera v ten politický systém, aj stabilita toho politického systému. A otázka, ktorá tu je a je od minimálne Tomáš Madleniak, sa to pýta takisto, už som spomínal ten batoh jablk, súvisí práve s vierou v demokraciu, respektíve s významom demokracie v tomto regióne. Či náhodou podporou ľudí ako Vučiča v Srbsku vlastne nepodkopáva samotná Európska únia ten svoj cieľ približiť Srbsko smerom k Bruselu, respektíve či Vučič nie je nový Miloševič, to sú otázky, ktoré tu máme od ľudí, a bolo by fajn to rozobrať, že nakoľko vlastne sa mení povaha, respektíve sila demokracie v tých krajinách Západného Balkánu, a začneme to najväčšou Srbskom. Tomáš. Myslím si, že to nie je problém alebo otázka len o regióne, ale o celej Európskej únie alebo o celej Európe ako takej. Pokiaľ tá paralela Vučič rovná sa Miloševič, tak tá si myslím veľmi krivá. Ako tam naozaj tie... Skúsme vysvetliť, že prečo. Srbsko je v úplne inej pozícii, ako bolo počas Miloševiča, čelilo izolácii počas Miloševiča, zapájalo sa do etnických čistiek, dá sa povedať, nielen na svojom území, ale aj v susedných krajinách. Toto naozaj si myslím, že za súčasnej vlády, aj za ministra zahraničných vecí a predsedu Dačiča nehrozí.
Naozaj si myslím, že nie. Určitá tendencia, ako sklznúť k autoritárskym spôsobom vládnutia, opäť pozrime sa na určité paralely aj v našom regióne, tak tá tam možno je a nie len v Srbsku, ale aj v ďalších krajinách. Napríklad aj Chorvátsko môže byť spomenuté ako ďalší príklad. Tomu zrejme praje aj to, že demokracia, liberálna demokracia ako taká sa nachádza v kríze, alebo možno aj tie demokratické inštitúcie sa redefinujú. Je snaha určitých politických lídrov viac vyťažiť z tej svojej politickej pozície, ako tomu bolo v 90. rokoch u nás, alebo podobne. Na druhej strane si myslím, že tá perspektíva európska, Európska únia to takisto vníma, že stabilná vláda je posudzovaná veľmi pozitívne ako aspekt na stabilizáciu regiónu, stabilizáciu krajiny a jej priblíženie k EÚ. To neznamená, že by sa EÚ zdávala kondicionality, že by jednoducho upustila zo svojich kritérií, ale si myslím, že vzhľadom na tú dlho, na tej časovej priamke, na tú pomerne dlhú cestu každej z tých krajín Západného Balkánu, zostávajúcich do Európskej únie, tak že ten nátlak alebo ten tlak nie je až taký dramatický. Rasťo, ako sme na Slovensku vnímali zvolenie Vučiča v ostatných voľbách v Srbsku? A je tu nejaká nová rovnováha medzi tým faktorom a dôrazom na stabilitu, ktoré spomínal Tomáš na strane jednej a významom demokracie a kvality demokracie v tom posune krajín Západného Balkánu smerom k Európskej únii? Aj povedzme vzhľadom na tú utečeneckú krízu, ktorú sme tu mali v ostatných rokoch, aby som nadviazal na otázku, ktorú sa pýta Tomáš. Mení sa niečo z hľadiska tých faktorov, ktoré určujú, povedzme, aj politiku Európskej únie v rámci tej váhy, tej vnútornej debaty medzi 28 ešte stále, v budúcnosti 27? Nerozumiem teraz pozvolení... Pozvolení Vučiča, áno. Boli vôbec nejaké pochybnosti ohľadom tých volieb v Srbsku? No, v prvom rade, tej prvej otázke, Slovenská republika samozrejme uvítala zvolenie Aleksandra Vučiča za prezidenta Srbska. Jeho zvolenie vyhral z 55%, získal vo voľbách, vyhral v prvom kole. Je to legitímne zvolený prezident so silným mandátom. Všetci ostatní kandidáti dokopy nedosiahli takýto výsledok. Teraz, či sa niečo mení. Osoba Aleksandra Vučiča sa dá pokladať za mierne kontroverznú. On bol ministrom informácií za vlády Miloševiča. Následne ale s Tomislavom Nikoličom, to znamená s bývalým prezidentom, sa odštiepili z materskej strany, ktorá bola Srbská radikálna strana notoricky známeho Vojislava Šešľa, a založili Srbskú pokrokovú stranu, ktorá bola skôr patriotická a európsky, proeurópsky orientovaná. Následne sa dostali k moci, pretože demokrati vybili svoj potenciál. V 2012. Vyhrávajú prezidentské voľby. Vučič sa stáva prvý podpredseda. Následne sú predčasné voľby v 2014. Stáva sa predsedom vlády. Dnes je prezidentom. Vláda zatiaľ nie je zložená. Čaká sa na jej zloženie. Má sa to, myslím, že v priebehu tohto budúceho týždňa budeme vedieť viac. Na začiatku, keď tí pokrokovci, progressives, prišli do vlády, to znamená Nikolič a Vučič, rovnako vo vláde bol SPS Dačiš, kto bol hovorca Miloševiča, vznikli v Európskej únie isté pochybnosti o ďalšom smerovaní Srbska. Od 2012. však do dnes, do 2017. Srbská pokroková strana potvrdila, že má záujem, deklaruje to ako jasný svoj strategický cieľ. Neviem, či ambícia stať sa členskou krajinou do 2020 je realistická, ale napreduje. Boli dosiahnuté dve významné dohody v rámci dialógu Belehrad-Priština práve za
vlády Alexandra Vučiča alebo za jeho pôsobenia vo vládnej koalícii. Čiže ten, tá jeho snaha implementovať reformy a dostať sa bližšie k Európskej únii tu je. Čo je ale dôležité, a teraz sa dostávam k otázke, dôležité je zo strany EU, medzinárodného spoločenstva, vrátane Slovenskej republiky, zabezpečiť, aby sa nielen Alexander Vučić, ale viacerí západobalkánski politici, ktorí sú dnes proeurópsky orientovaní, aby pod vplyvom, tlakom nacionalizmu z dola pomaly, ale isto sa nesprávali viac nacionálne. Ten tlak z dola môže prísť, pretože čo sa týka integrácie do EÚ, respektíve rozširovania, tu sú také dva pohľady. Je pohľad na región a pohľad z regiónu. Pohľad z regiónu vidí frustráciu. V regióne je frustrácia obyvateľstva z eurointegračného procesu, takzvaná únava z reforiem, ako na začiatku Tomáš spomínal. Je to evidentné, tá podpora v rámci obyvateľstva integračným ambíciám, dá sa povedať, že klesá. Klesá pomaly, ale trendovo jasne. Čiže zabezpečenie, aby sa proeurópsky ladení balkánski politici nenacionalizovali, je do istej miery výzva pre Brusel vrátane Slovenskej republiky. No a chcem do toho priniesť ešte jeden faktor, a toto je posledná téma, ktorú otvoríme tu medzi nami a potom ideme smerom k obecenstvu, lebo je tu viacero otázok, ktoré sa týkajú práve dôsledkov toho procesu rozšírenia v súvislosti najmä s pristúpením Čiernej hory do Severoatlantickej aliancie. Ako faktor, ktorý môže nestabilizovať, ale naopak destabilizovať ten región. A je tu dôležitý hráč, ktorého sme ešte nespomínali, a tým je Rusko. Akým spôsobom reagovalo vlastne Rusko na to rozšírenie Severoatlantickej aliancie a akým spôsobom povedzme aj ty dnes vnímaš nejakú diskusiu o alternatíve v rámci Západného Balkánu vo vzťahu k tej európskej perspektíve. Týka sa to najmä Srbska momentálne, ako toho najväčšieho hráča, ktorý reálne aj sa hýbe smerom k Bruselu. Čiže inými slovami, aký je dnes ten vzťah Západný Balkán-Rusko? Samozrejme, Rusko v posledných, povedzme, troch rokoch na medzinárodno-politickej scéne ožilo. Mali sme tu Krym, stále pretrvajúcu vojnu v Donbase, je vojensky činné v Sýrii, je súčasťou riešenia alebo neriešenia politického konfliktu v Sýrii a prirodzene má záujem aj o širší priestor. Región Západného Balkánu, medzi to patrí. Treba povedať, že do významnej miery sú to legitímne záujmy Ruskej federácie v regióne. V akom zmysle legitímne? V zmysle, že v regióne žijú kresťania, pravoslávni, ako aj moslimovia. Čiže vzhľadom na to, na tú religióznu linku, tú pravosláviu, Ruská federácia má prirodzený záujem o región. Prichádza s istými návrhami, s istými riešeniami. Čo je ale dôležité, je, že jednoducho balkánski politici nemajú lepšiu alternatívu ako Európska únia. Nedá sa hovoriť, že neexistuje alternatíva, ale neexistuje lepšia alternatíva, pretože vedia vo vnútri, že jednoducho Európska únia
ponúka to, čo oni stále chcú. To je ekonomická prosperita, stabilita, kľud. Vidia na príkladoch krajín strednej Európy, vrátane Slovenska, že je to tá ďaleko lepšia alternatíva. Akákoľvek iná je spojená s istou neistotou. A neistotu prirodzene nikto nemá príliš rád. Čiže snaha ovplyvňovať vývoje v regióne tu je, snaha ovplyvňovať vývoj tu ostane. Dôležité bude to, ako budú plnené reformy a ako sa Brusel k procesu rozširovania v budúcnosti postaví. Tomáš, ešte stručná reakcia na to Rusko, ak ťa môžem poprosiť, aj prípadne na tú otázku z viacerých zdrojov práve na to možné vnímanie rozšírenia Severoatlantickej aliancie ako faktor nie stabilizácie, ale destabilizácie regiónu. Nech sa páči. Naozaj tá Čierna hora je vnímaná, myslím si, veľmi citlivo Ruskom a pristúpenie do NATO, pretože neviem, koľko z vás boli v lete v Čiernej hore, napríklad v Budve. Ruština je tam úplne bežným jazykom, ako to je možno, ak nie prvá, tak druhá najväčšia skupina turistov. A Čiernohorci práve dokázali túto situáciu využiť, pretože samozrejme tí Rusi prinášali zisk. Už trošku horšie to bolo s tými developerskými projektami na Čiernohorskom pobreží, ktoré možno nevyzerajú až tak vábne pre niektorých iných dovolenkujúcich. A to pobrežie špatia do istej miery kvôli svojej megalomanskosti, ale to lavírovanie možno v dobrom slova zmysle Čiernej hory, to znamená, pokiaľ ide o biznis, všetci sú vítaní, Rusi nepotrebovali víza do Čiernej hory a na druhej strane veľmi konzistentné pretrvávanie orientácie na Európsku úniu a NATO, tak si myslím, že to je to, čo Čiernohorci dokázali. A napriek tomu, že sa hovorilo o vplyve Ruska v ich voľbách, ktoré bolo preukázané, dá sa povedať, dokázali túto situáciu ustáť. A nielen, že ju dokázali ustáť, ale Čierna hora, malá krajina, ktorá, ako som už povedal, do istej miery žije z ruských turistov, sa pripojila k sankciám voči Rusku. A si myslím, že toto tiež bolo vnímané veľmi citlivo. Pre mňa je otázkou, ako sa členstvo Čiernej hory v NATO dokáže odzrkadliť vo vnímaní NATO v srbskej verejnosti a srbskými politickými elitami. To je, myslím si, veľký otáznik celkovo, ale si myslím, že treba tento krok vnímať. Tamto vnímanie je veľmi skeptické. Veľmi skeptické, áno. Tam myslím si, že naozaj akože neexistuje podpora ani na strane elit, ani na strane populácie, aj kvôli tým skúsenostiam, ktorými si prešli Srby koncom 90. rokov, ale celkovo táto úloha je pozitívna a prinesie väčšiu stabilitu v regióne a pokiaľ hovoríme o Rusku, tak nemôžeme obísť ani tých ďalších významných medzinárodných aktérov, to je predovšetkým Turecko, ktoré sa veľmi silno angažuje v krajinách Západného Balkánu a otvorene hovorí o alternatíve voči Európskej únie, to znamená nejakej možno ľahšej integrácii, ale úplne súhlasím s tým, čo hovorí Rasto, nielen preto, že Európska únia je lepšou alternatívou pre krajiny západného Balkánu, ale je aj jedinou demokratickou alternatívou, pretože myslím si, že nemusíme si dávať servítku pred ústa a hovoriť, že Turecko pod vedením prezidenta Erdoána v súčasnosti a po tých zmenách, ktoré zavádza, je naďalej liberálnou demokraciou. To isté platí aj o Rusku. Nie sú to. Sú to krajiny, ktoré majú výrazné autoritárske prvky a to Európska únia nemá. Takže je tu v podstate dichotómia, či ideme cestou demokracie alebo cestou autoritárstva. A si myslím, že tá Čierna hora tu odpovedala dosť jednoznačne a to členstvo je aj odmenou za to, dá sa povedať. Ďakujem. Čiže je tu aj pozitívny príbeh, keď sa pozrieme na tie udalosti za ostatné roky a to je príbeh Čiernej hory. Sedíme tu zhruba hodinu, máme ďalšiu polhodinu pred nami, takže dámy a páni, aby som to rád otvoril smerom k vám. Poprosím vás, urobíme také kolečko otázok, pokiaľ máte otázky, tak prihláste sa a poprosím aspoň krstné meno kvôli súťaži o vecnej ceny. Týmto vás chcem aj pozvať, aby ste sa teda pýtali a veľmi stručne formulujte vašu otázku. Poprosím to pána vpredu, nech sa páči. Kolega vám pošle mikrofón, chytajte, nech sa páči.
kľudne len môžete do toho hovoriť. Dobrý večer, Ivan je moje meno. Chcel by som sa obidvoch pánov spýtať, že je to otázka o minulosti. Vojny 90. rokov. Je tam niečo ako zamrznutý konflikt, alebo faktor, čo spôsobí, že poďme vzťah Zagreb-Belehrad sa zlepšuje? V princípe, že či sa zlepšuje. Alebo že či to je v podstate niečo ako že pod povrchom a stále sa to rieši. Ďakujem. Výborná otázka. Máme nejakú ďalšiu otázku z publika? Hlasí sa niekto? Poďme k tomu vzťahu Belehrad-Záhreb, lebo ja minimálne viem zo zákulisia, ono to bola veľká téma počas slovenského predsedníctva v Rade EÚ, keď bola snaha posunúť rokovania s Belehradom a jedna z tých problematických otázok súvisela práve so vzťahom Záhreb-Belehrad pri snahe uzatvoriť ďalšie kapitole o posunutie rokovania. Čiže je tam nejaký posun, alebo to, že Záhreb je dnes v Európskej únii, respektíve Chorvátsko, skôr komplikuje v istom zmysle tú cestu Srbska do Európskej únie. Aby som k tomu ešte pridal možno aj tú Ljubljanu ako hlavné mesto Slovinska, to znamená tie dva štáty, ktoré sú dnes v Európskej únii a aj v Severoatlantickej aliancii a Belehrad a Srbsko teda sú mimo. Rasťo. Srbi a Chorváti sú... To je zaujímavá linka ináč. Zhruba hranicou medzi Chorvátskom a Srbskom hranica oddelovala Byzantskú ríšu od zvyšku. A to do istej miery dodnes vytvára vzťah. Vcelku antagonistický. Aj keď... Verím, že čiže budú... po slovensky jemne nepriateľský. Jemne nepriateľský. Chorváti sú katolíci, Srbi sú protestanti, prevažne. Pardon, pravoslavní. To bude už tým teplom. Jednoducho, tieto minulosť, hlavne počas druhej svetovej vojny, dodnes rovnako determinuje ten jemne nepriateľský vzťah. Chorváti sú v Európskej únii, Srbi sa do nej snažia dostať. Áno, Chorváti predstierajú problémy, teda kladú na stôl otázky, ktoré nesúvisia s aký komunitér. To znamená, že vnášajú do integračného procesu bilaterálny aspekt. Zatiaľ všetky dôležité otázky, ktorými podmieňovali napredovanie Srbska na svojej integračnej ceste, nesúviseli s aký komunitér. Všetko? Či nastane zmena, to je budúcnosť, do budúcnosti sa nevidí. Každopádne aj Slovenská republika, nie však len, intenzívne pracuje na tom, aby Chorváti nevnášali bilaterálne problémy na multilaterálnu pôdu. Ja to posuniem k Tomášovi, kľudne zareagujem, ale možno tam je aj širší rozmer, nielen tie vyjednávania o vstupe do EÚ. Je tam nejaký posun v tých politických vzťahoch, povedzme v tom politickom dialogu, respektíve stávajú sa cesty nanovo medzi Srbskom a Chorvátskom, je tam väčší kontakt medzi ľuďmi, je tam nejaká snaha povedzme aj vyrovnať sa najmä s tým odsunom Srbov z Chorvátska. Je tam nejaký posun od tej vojny, od tých 90. rokov, Tomáš? Samozrejme, to sú všetko dôležité aspekty vrátane tých návratu utečencov a ich lokalizácie, či už v Chorvátsku, alebo naopak zasa v Srbsku. Zdá sa mi ale, že nie je to unikátna relácia. Naozaj, ty si spomenul, Vlado, už to Slovinsko a pamätáme si na predstupové obdobie Chorvátska, kedy tiež, dá sa povedať, bilaterálne otázky zohrávali dosť významnú úlohu. To je a dodnes zohrávajú. Prípad Slovinsko-chorvátskej hranice a tam k rôznym pitoreskným prípadom prichádzalo, kedy jeden dom, v podstate jeho vlastník chcel patriť do Slovinska a vešal slovinskú zástavu na ňo a chorvátski policajti vždy prišli a
tú zástavu sňali a chodili ho tam pozerať slovinskí poslanci, bol z toho diplomatický škandál a podobne. Takže nie je v tomto srbsko-chorvátsky vzťah možno ničím výnimočný, ale Srbsko a Chorvátsko boli veľmi významní aktéri v konflikte balkánskom. Takisto lídri Slobodan Miloševič a Franjo Tučman zohrali úlohu veľmi významnú v bosnianskom konflikte. Tam plány Veľkého Srbska a Veľkého Chorvátska rezonovali dosť významne a dá sa povedať, že v mnohých oblastiach sa títo dvaja lídri aj zhodli, že akým štýlom by mala byť Bosna a Hercegovina rozdelená. Tým nechcem povedať, že toto by malo vytvárať nejakú predispozíciu pre spoluprácu v budúcnosti, ale treba to vnímať v takom širšom kontexte a sa mi zdá, že je tam snaha určite tie politické relácie rozširovať a netýka sa to len Chorvátska a Srbska, ale napríklad Srbska a Albánska. Tam došlo k diplomatickým kontaktoch po niekoľkých desaťročiach na najvyššej úrovni v podstate, čo si myslím, že je tiež dosť zásadná vec a v neposlednom rade si myslím, že prínos Chorvátska pre Srbsko a ďalšie krajiny, pri najmenšom tie slovanské, je, že aký, ktoré malo Chorvátsko, je preložené do im zrozumiteľnej reči. A to je nezanedbateľný faktor, pretože ušetria množstvo času súvisiaceho s prekladom dôležitých dokumentov unijných, aj napriek tým novotvarom, ktoré Chorváti po konflikte zaviedli do svojho jazyka, je ten jazyk stále zrozumiteľný tak pre Srbov, ako aj pre Bosniakov, do istej miery aj pre Macedóncov. Ja som mal pocit, že je to jeden a ten istý jazyk. Oficiálne. A, dobre, poďme ďalej k ďalším otázkam z publika. Nech sa páči, vidím tu zo pár rúk, takže poprosím tuto vľavo pána a potom vzadu dámu. Dobre? Takže nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať na jednu vec, ktorá... Môžem krstné meno poprosiť? Roman. Roman. Ja by som sa chcel opýtať na jednu vec, ktorej sme sa tu až toľko nevenovali, a to je otázka Kosova. A ako vidíte nejakú budúcnosť tohoto štátu, neštátu, ktorý, ako vieme, niektoré nemenované krajiny doposiaľ neuznávajú? Ako sa k tomu bude stávať samotné Srbsko? Či tam bude vyvíjaný nejaký tlak na Srbsko? Či keď chce vstúpiť do Európskej únie, bude musieť túto krajinu uznať? Ako vieme, tak Srby tam majú nejaké historické konexie s touto krajinou. A ako sa to bude celkovo s týmto štátom vyvíjať? Áno, ďakujem pekne. Raz ste už spomínal ten dialog Belehrad-Priština. Výborná otázka. Poprosím vzadu dámu. Nech sa Moje páči. Meno je Zuzana, ja by som sa chcela opýtať na príklade Macedónska, či by ste mi mohli vysvetliť také globálne záležitosti v súvislosti s Brexitom, v súvislosti s Trumpom a životným prostredím, keby ste to tak dali do súvislosti pre mňa. Ďakujem veľmi pekne. A skúste povedať, že čo majú dať naši hostia do súvislosti? By zaujímali tie geopolitické súvislosti, ako sa odrazí na Macedónsku, mm-hmm. ktoré ste spomínali, voľby Rozumiem. Súčasné, mm-hmm. napríklad štvrtkové v Británii, jasné. vystúpenie, alebo teda environmentálne záležitosti americké, tak skúste mi to na Macedónsku vysvetliť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, skúsme začať tým Kosovom. Tomáš, možno by som poprosil teba na úvod. Raz čo spomínal tú rovinu vzťahu Belehrad-Priština, ale samozrejme ten vzťah s Kosovom je oveľa komplexnejší, takže ako ty by si dnes zaramcoval ten problém nielen toho uznania, ale vlastne aj tej budúcnosti samotného Kosova a toho vzťahu medzi Srbskom a Kosovom? No, v prvom rade treba zdôrazniť, si myslím, že Kosovo ako súčasť Západného Balkánu má európsku perspektívu. Nie je vyňaté z tohto procesu a to, že podpísalo stabilizačnú a asociačnú dohodu, svedčí o tom, že jednoducho je na ceste európskej integrácie. Otázne je, ako by tomu napomohlo, keby ho uznali napríklad všetky krajiny Európskej únie. Zrejme ten proces by sa zrýchlil, ale neznamená to, že napriek tomu, že 5 krajín EÚ neuznáva Kosovo, že to Kosovo zamrzlo úplne, alebo že nedochádza ku kontaktom. Naopak, ako aj medzi slovenskou diplomáciou a kosovskou diplomáciou, tie kontakty sú. Môže o tom povedať viac Rasťo. Zdá sa mi, že takisto Kosovo je súčasťou berlínskeho procesu, ktorý je veľmi významnou iniciatívou smerujúcou k ukotveniu celého regiónu Balkánu, Západného Balkánu do Európskej únie. Významná aj tá bilaterálna úroveň Belehrad-Priština, nielen vzhľadom na uzavreté dohody, alebo ešte neuzavreté tiež, tých je tiež dosť, ale aj na spolupráci
spoluprácu napríklad mimovládnych aktérov, srbských a kosovských. Tá spolupráca je veľmi živá tam a bola živá aj v minulých rokoch, kedy tie kontakty boli naozaj veľmi zamrznuté. Mne sa zdá, že skôr čomu by som sa navrhoval vyhnúť, ale neviem, akým spôsobom sú tie provokácie, ku ktorým dochádza, ako či už z jednej alebo z druhej strany. Mám na mysli ten prvý vlak, ktorý bol začiatkom roka vypravený zo Srbska do Kosova a bol otočený na hraniciach, lebo bol pomalovaný v podstate heslami, ktoré boli nepriateľné pre Kosovčanov. Kosovo je Srbsko a všade boli srbské zástavy na tomto vlaku. Neviem, sa mi zdá, že to sú také možno nezmyselné záležitosti, ktoré vzbudzujú veľké emócie a prakticky neprinášajú absolútne nič ani jednej z týchto strán. Možno nejaké volebné zisky vo voľbách, ale to si myslím, že nie je cesta, ktorou by sa ani kosovskí lídri, ani srbskí lídri mali uberať. A myslíš, že Srbsko bude musieť uznať Kosovo, kým vstúpi do Európskej únie? To je otázka budúcnosti. Ťažko povedať. Ako, naozaj to medzinárodné prostredie sa mení veľmi dynamické. Európska únia a to, že sme vedeli žiť 5 krajín z tých 28 ako takých, ktoré sme neuznali. Nezávislosť, jednostranne deklarovanú nezávislosť Kosova neznamená to možno, keď sa budú meniť aj určité procedurálne veci v rámci EÚ, že to bude platiť aj naďalej a tá jednotná pozícia EÚ možno bude v určitom čase potrebná. Rasťo, je Slovensko blízko toho, aby uznalo Kosovo? Nie, Slovensko nie je blízko toho, aby uznalo Kosovo. Slovenská pozícia ostáva naďalej nezmenená. Ale možno sa tu je vhodné objasniť tú našu pozíciu, lebo aj medzi diplomatmi, niektorí zahraniční diplomati nie celkom jej rozumejú. Slovensko neuznalo unilaterálne vyhlásenú nezávislosť Kosova. A to predovšetkým z toho dôvodu, že nám vadí spôsob, akým bola tá nezávislosť vyhlásená. Nedošlo k dohode dvoch strán, ako povedzme v prípade Československa alebo Srbská a Čiernej hory. Avšak nemáme nič proti Kosovčanom a naopak podporujeme ich socioekonomický rozvoj. Napríklad aj dnes tu máme stážistu z kosovského ministerstva zahraničných vecí, ktorý v tomto čase stážuje, kde prebiehajú výmena skúseností práve na našom odbore. Ten posun v pozícii našej, ktorá nie je dnes taká rigorózna ako v minulosti, je práve dôsledkom dialógu Belehrad-Priština. Dialóg Belehrad-Priština započal kdesi v roku 2010 v septembri, kedy valné zhromaždenie prijalo rezolúciu OSN, ktorou mandátorovalo Európsku úniu, alebo facilitovalo ten dialóg. Ako som spomenul, tam bolo dosiahnuté viacero dohôd, významných dohôd. Tým pádom aj pozícia Slovenska nie je taká striktná ako v minulosti. Na to, aby niekedy mohlo dôjsť k zmene našej pozície, čo sme nikdy sme nepovedali nikdy, v prípade, že Belehrad s Prištinou sa naozaj dohodne tak, ako sme to očakávali pred vyhlásením nezávislosti, nedá sa vylúčiť, že k zmene pozície dôjde. Na to, aby k tomu mohlo dôjsť, musí však prichádzať z Kosova oveľa viac pozitívnych správ. Zatiaľ chodia prakticky len negatívne. V parlamente delobuchy, slzotvorný plyn, opozícia bojkotuje prácu a tak ďalej. Čiže základom zmeny je zmena na tvári miesta.
Dobre, ja by som sa posunul k tej druhej otázke, ktorú mala Zuzana, a tá sa týkala tých väčších geopolitických zmien a ich vplyvu na región Západného Balkánu, konkrétne na Macedónsko. Spomínala Brexit, potom aj ďalšie veci, ale skúsme zostať pri tom Brexite. Ten odchod Spojeného kráľovstva z Európskej únie samozrejme bude mať rôzne dôsledky, ale jeden z tých dôsledkov sa určite bude týkať aj nášho susedstva, toho európskeho, a určite aj toho regiónu Západného Balkánu. Ja si spomínam, že svojho času, keď práve bola tá vojna v Kosove o Kosovo, tak jedným z tých najaktívnejších lídrov na tej strane Európskej únie a hlavne Severoatlantické aliancie bol britský premiér vtedajší Tony Blair. Takisto Paddy Ashdown zohral kľúčovú úlohu v Bosne, keď liberálny britský politik, keď vlastne bol prvým vysokým predstaviteľom toho medzinárodného spoločenstva v Bosne. Čiže inými slovami, Briti zohrávali veľkú úlohu v tej snahe ukončiť konflikt z 90. rokov a zastabilizovať Západný Balkán. Myslíš, že ten ich odchod z Európskej únie môže mať nejaký dosah? Povedzme aj na tú situáciu v Macedónsku a širšie v tom regióne. A Briti tvrdia, že odchádzajú z Európskej únie, neodchádzajú z Európy. Tak verím, že zachovajú si svoju priazeň ako naďalej dôležitého aktéra medzinárodných vzťahov aj vo vzťahu k Západnému Balkánu. A neviem, či som celkom porozumel otázke. Na príklade Macedónska objasniť nejakú voľby v... Ja si myslím, že bez ohľadu na to, ako skončia, to znamená, kto vyhrá, kto prehrá, kto sa dostane k moci, kto z nej odíde. Či bude Tereza Mayová premiérka, alebo bude to Jeremy Corbyn, hej? Je to jedno. Áno, bez ohľadu na to si myslím, to, čo som povedal, Spojené kráľovstvo bude mať záujem pôsobiť naďalej v regióne Západného Balkánu. Možno z dôvodu práve toho, že vystúpia z Európskej únie, možno o to viac ten región sa budú snažiť objať. Na Macedónsko teda to bude mať zrejme stabilizačný vplyv, aj keď tu teraz neviem zase ako Macedónsko, Trump versus klíma. Macedónsko je krajina o počte obyvateľov 2,1 milióna obyvateľov, je to malá vnútrozemská krajina zmietaná svojimi internými problémami. Rozhodnutie amerického prezidenta odstúpiť od Parískej dohody nemyslím, že bude mať zásadný vplyv v dohľadnej dobe na nejaké širšie procesy v Macedónsku. Ak sa situácia stabilizuje, ak tam prídu zahraničné investície, ak napríklad, ja neviem, Macedónsko začne produkovať viac, vyrábať a viac produkovať karbonových plynov, možno to, ale to nevidím v dohľadnej dobe ako reálne. Ďakujem pekne. Tomáš, reakcia? K americkým voľbám ešte. Mne sa zdá, že viac ako odstúpenie od klimatického balíčka alebo zmluvy je problém, ktorý tiež sme počuli už párkrát a tiež si nemyslím, že k nemu dôjde tak úplne konzistentne. To je menšie angažovanie sa Spojených štátov v Európe a v NATO ako takom. Myslím si, že Spojené štáty zohrali významnú úlohu pri stabilizácii Západného Balkánu. Aj tá Daytonská mierová zmluva sa nevolá Daytonská len preto, že to spadlo z neba. Tam americkí diplomati zohrali významnú úlohu na čele s Richardom Holbrookom. Takisto úloha NATO pri stabilizácii Balkánu bola veľmi veľká a je veľká. Takže toto by bol naozaj vážny problém, ale opakujem, myslím si, že to je skôr také bububu a k takému skutočnému stiahnutiu sa, nebodaj až k izolacionizmu opäť americkému nepríde. Takže istá miera optimizmu, vďaka. Máme čas na také posledné kolečko otázok z publika, takže nech sa páči, poprosím, vidím viacero rúk, takže vezme tri otázky. Tuto poprosím mikrofón dopredu, dáma vpredu, nech sa páči vľavo. Poprosím vás krstné meno. Dobrý večer, volám sa Magdalena, chcela by som sa vás spýtať. Vidím tú otázku, že aký je vplyv radikálneho islamu na politiku v Bosne? Počula som, že radikálny islám sa v Bosne teda výrazne rozširuje.
môže dôjsť práve z tejto krajiny kvôli tomuto radikálnemu islamu k nejakému ohrozeniu Európy? Môže sa to odtiaľ začať výrazne šíriť, keďže tie zvesti sú také, že je to tam, ako sme sa učili v diepise, že ten Balkán je súd s pušným prachom. A bojím sa, aby to kvôli tomu radikálnemu islamu naozaj tak nebolo. Dobre, čiže radikálny islam v Bosne. Jedna otázka, nech sa páči, poprosím toto vpravo. Skúste chytiť. Výborne, ďakujem. Hana. Nech sa páči. Pre vás jedna otázka. Ako vnímať NATO členstvo ako odmenu z pohľadu balkánskych krajín, z pohľadu Srbska? Hovorili ste, že je členstvo Čiernej hory odmena pre Čiernu horu. Tak ako to vnímať ako odmenu? Ďakujem. Jasné. Opäť otázka členstva v NATO a najmä vzťah k Srbsku. A posledná otázka bola tu vzadu. Nech sa páči. Poprosím pána. Áno, nech sa páči. Dobrý deň, Miloš. Skúste bližšie, Miloš. Áno. Dobrý deň, ja som Miloš zo srbskej ambasády. Tak mám dve poznámky a jednu otázku. A čo sa stručne. Stručne, ale veľmi krátky. Tak čo sa týka Kosova, že samozrejme, že Srbsko neuznáva ani neuznaje Kosovo. To sú, máme ten dialog, ktorý sa koná v Bruseli, ale máme iný názor. Oni to, oni inak pozerajú na ten dialog, ako na dialog dve krajiny. Mi pozeráme ako na normalizáciu vzťahov. To znamená, že chceme uľahčiť život našim občanom, ktorí tam žijú. Tak vôbec sa nehovorí, že na konci tohto EU procesu, alebo EU integrácia, že Srbsko uznáva Kosovo ako samostatný štát. Toto je vylúčené. A druhá poznámka, čo sa týka Vojvodiny a tie potenciál rozbušky, neviem, či to viete, ale tam žije asi 250 tisíc Maďarov, asi 50-100 tisíc Rumunov, 52 tisíc Slovakov, máme aj Rusinov, Černohorcov, Chorvatov. Tak tam existuje harmonia a vôbec sa ani nehovorí o nejakom konfliktu alebo niečo také. A posledná, mám tak jednu otázku. Hovorili ste, že tu je frustrácia v regióne a že klesa tá podpora obyvateľstva. Je to pravda? Z druhej strany my očakávame, samozrejme, že plníme tie domáce úlohy, ktoré máme plniť. Sú tu aj tie podmienky, ale z druhej strany očakávame aj nejakú jasnejšiu odpoveď zo strany Európskej únie. Čo sa týka tých, viete, a to netýka sa len Srbska, my máme iné názory na iné témy, aj Srbsko, aj Bosna, Černá Hora, aj Albánsko tiež, ale v tomto, čom sa súhlasíme, to je tá EU perspektíva. Tak myslíte si, že by sme mohli mať nejaký časový rámec, dokedy sa napríklad Srbsko by sa malo stať členom EÚ? Ďakujem. Ďakujem pekne, Miloš, aj za tie komentáre, aj za tú otázku. Tá otázka inak súvisia s otázkou, ktorú položil Oliver v aplikácii Slidu, kde sa práve pýta na to, že či Únia by nemala byť proaktívnejšia voči západnému Balkánu, aby náhodou nesklzol ten región viac smerom k Rusku alebo k tomu ruskému vplyvu. Takže bolo tu viacero otázok. Magdalena sa pýtala na radikálny islám, bola to otázka od Hany smerom k NATO a samozrejme tá otázka súvisiaca s aktivitou, respektíve s časovým rámcom zo strany Európskej únie. Ja by som začal najskôr možno Tomášom a skús sa chopiť tie otázok, keby sme začali v tej Bosne a tým radikálnym islamom, ako to vidíš ty? Myslím si, že tiež sa treba trošku vrátiť v čase naspäť do začiatku 90. rokov pred vypuknutím vojny v Bosne. Islám bol pomerne živým náboženstvom, ale bol to sekularizovaný islám v Bosne, ktorý existoval európsky islám. Samozrejme, keď sa také množstvo ľudí dostalo do tlaku a do takých podmienok a počas takého časového obdobia tá vojna trvala naozaj až do roku 95, tak začali uvažovať o alternatívach, ale prvými nositeľmi toho radikálneho
krídla islamu alebo radikálnejších islamských myšlienok neboli Bosniaci z Bosny, ale práve importovaní mudžahedíni, ktorí pomáhali aj bosnianskej armáde, respektíve ďalším zložkám pri v podstate zachraňovaní si holého života, by som povedal, ako štátu, alebo možno toho tej entity ako takej. Takže prvá skupina bol import. A samozrejme, keďže tá situácia v mnohých oblastiach sa nezlepšuje, najmä socioekonomická, tak tí mladí ľudia hľadajú alternatívu, takisto ako u nás. Siahajú mnohokrát k niektorým veľmi neštandardným, radikálnym politickým riešeniam, tak to platí aj o Bosne a Hercegovine. Takže áno, k tým vahabistickým hnutiam sa pridali aj mladí Bosniaci. Možno stúpencov toho radikálnejšieho islamu v Bosne je dnes viac, alebo teda určite je viac, ako to bolo pred 25 rokmi, ale nezdá sa mi, že by to medzinárodné spoločenstvo alebo Bosna ako taká nemala pod kontrolou. Stále sa mi zdá, že ten islám, ktorý v Bosne sprevažuje, je islám európsky a ako súčasť európskeho dedičstva by sme ho mali aj brať. Ja by som si dovolil jednu poznámku k NATO a k Čiernej Hore. Tam treba veľmi výrazne rozlišovať a myslím, že sme to aj urobili medzi Srbskom a Čiernou Horou. A tú odmenu som myslel v tom zmysle, že pre malú krajinu, ako je Čierna Hora, je určite lacnejšie a výhodnejšie byť súčasťou nejakej kolektívnej obrany alebo systému kolektívnej obrany, ako budovať svoje ozbrojené zložky iba zo svojho rozpočtu. Tak v tomto kontexte som to vnímal ako možno odmenu v úvodzovkách, ale nehovoril som určite o Srbsku, tá situácia je tam úplne iná. Rasto, posuniem to k tebe, kľudne reaguj na tie prvé dve otázky oddám, ale myslím, že hlavne na teba bola smerovaná tá viac politická otázka súvisiaca s to možno perspektívou, či už časového rámca, alebo prípadne nejakej inej ponuky zo strany Európskej únie. Ako to vidíš, prípadne ako to vidí slovenská diplomácia? A možno tu sa spýtam aj na ten región, lebo nie je veľa štátov, ktoré dnes sa hlasným spôsobom hlásia práve k tej politike rozšírenia alebo k nejakej väčšej ponuke. Aj keď dnes sa začínam hovoriť, ja som zachytil správa niekde, že Nemecko má nejakú ponuku tzv. Malého Marshallovho plánu vo vzťahu k západnému Balkánu. Nečítal som to zatiaľ, ale je fakt, že tie zmeny aj v rámci Európskej únie, odchod Británie možno nastolia opätovne na novo tú otázku toho, čo ponúknuť štátom západného Balkánu, takže nech sa páči. Čo sa týka časového rámca, treba povedať, že časový rámec, a to treba povedať jasne, tu nebude. Rozširovanie je postavené na istej kondicionalite, ktorá sa musí plniť. Tu sa nedá hovoriť o časových rámcoch. Musia sa doma plniť domáce úlohy. Zatiaľ naozaj žiadna z krajín západného Balkánu nie je v pozícii, v ktorej by mohla tvrdiť, že má svoje domáce úlohy do bodky splnené. Čiže Európska únia naďalej bude pokračovať v politike strict but fair. Čiže prísne, ale férovi. Prísne, ale férovi. Verím, že dojde k situácii, kedy začne postupne prevažovať tá politická stránka nad technickou. To je, že bude vidieť ten pohár z polovice plný, nie prázdny, ale o časových rámcoch tu sa nedá hovoriť. Všetci budú musieť si spraviť svoje domáce úlohy. Jednoducho treba chápať, že nedôjde k situácii, že vzhľadom k nejakej geopolitickej súčasnej situácii sa bude zľavňovať z podmienok, pretože nie je možné, aby krajiny sa vzdialovali od demokracie a v tom istom čase bližšie pristupovali alebo viac napredovali k Európskej únii. Čiže domáce úlohy bude potrebné plniť naďalej. Dobre, domáce úlohy bude potrebné plniť naďalej a nejaká ponuka alebo niečo extra alebo nejaká snaha slovenskej diplomácie pomôcť tými domácimi úlohami, aby sme to nenehali vysieť len tak vo vzduchu, ale skúsili skončiť na takej pozitívnejšej note. Robíme to kontinuálne. Nie je naozaj lepší príklad. Tuto vidím Srdžana z kosovského ministerstva zahraničných vecí.
kontinuálne pracujeme nielen politicky, ale aj v tej technickej rovine. Prostredníctvom programu CETIR poskytujeme autentické naše transformačné skúsenosti, ktoré sme získali nie tak dávno pri našej integrácii, v ktorej hodláme ďalej pokračovať. Dobre. Ďakujem pekne, dámy a páni, čas sa nám pomaly naplnil, je dobrým zvykom ukončiť tú debatu po hodine a pol. Ja sa priznám, že keď sme plánovali túto diskusiu a zistili sme, že vedľa bude mať konkurenciu a podpisovú akciu s knihou Michala Humereckého, tak sme mali dosť veľkú obavu, či sa vôbec nájde nejaká skupina záujemcov o túto diskusiu, takže ja úprimne som veľmi pozitívne naladený a beriem to aj tú plnú sálu a to, že ste sem prišli aj v tomto počasí ako motiváciu pokračovať diskusia o regióne Západného Balkánu, o tom, čo sa deje v bývalej Jugoslávii, ale povedzme aj v Albánsku, ale aj v tom širšom regióne susedstva Európskej únie, takže určite na jeseň budeme plánovať ďalšie diskusie aj o tejto téme. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli. Dobrým zvykom je, že máme tu súťaž o vecné ceny. Kolegovia mi poslali náhodným výberom SMS-ku o víťazoch, takže z Facebooku je to Ondrej Brichta, pokiaľ tu je. A zo slajdu je to Xenia a z obecenstva poprosím Romana, aby tu zostali, pokiaľ sú tu a prevzali si vecné ceny. Café Európa nekončí. Končí si sa dnes, ale projekt pokračuje ďalej. Už zajtra sme v Žiline, kde budeme mať poslednú predletnú diskusiu na tému, prečo sú Hulváti úspešní v politike. Takže pokiaľ ste v Žiline, príďte do stanice a pokiaľ nie ste, sledujte nás online. Budeme naživo online. No a chcem sa poďakovať zástupeniu Európskej komisie, kolegyňam, kolegom z SFP a takisto portálom Euraktiv.sme.sk za ich podporu, za to, že tento projekt môžeme realizovať a šíriť ďalej. Vám sa chcem poďakovať za dôveru a dúfam, že tu v Bratislave nám minimálne v týchto počtoch preukážete tú dôveru aj na jeseň, v septembri pokračujeme ďalej. No a predtým, než sa rozídeme, chcem vás poprosiť, aby ste mi pomohli poďakovať sa našim dnešným hosťom, ktorými boli Rastislav Kostilník. Ďakujem, Rasťo, a Tomáš Strážaj. Ďakujem, Tomáš, a ďakujem vám všetkým pekný večer, ešte dovidenia.